Koliba Pacho sa od začiatku teší veľkej obľube domácich i cezpolných návštevníkov. Korenia stopy našich predkov sú v každom človeku, preto v nás interiér koliby s ich nástrojmi, náradím a odevmi z dávnej minulosti vyvoláva zvláštnu nostalgiu. V symbióze s vynikajúcou kuchyňou sa tá koliba Pacho stala osvedčeným magnetom pre miestnych i cestujúcich na trase medzi Prievidzou a Handlovou. A keďže rodinné oslavy, svadby a jubileá patria k životu každého z nás, je tu ďalšia ponuka pre všetkých zákazníkov. Kompletné usporiadanie takýchto podujatí zabezpečí novootvorená párty Koliba, a to aj s možnosťou oslav pod holým nebom na voňavej tráve ako za starých čias, samozrejme s plným servisom a obsluhou, kapacitne až pre 100 osôb. Reštaurácia ponúka klasickú slovenskú kuchyňu, no dohodnete sa na akomkoľvek menu podľa vašich predstav, tiež v výzdobe a obsluhe. Priamo v areáli sú k dispozícii aj 2 apartmány pre 7 osôb. Príďte sa pozrieť osobne, alebo si termín konania pripravovanej udalosti dohodnite telefonicky na čísle 0915 803 040.